Zdravím vás u videa a niečo o mne. Ľudia, ktorí ma zdieľajú a podporujú, mi poslali cez e-mail otázky, na ktoré mám odpovedať a všetko to mám natočiť. Prvá otázka. Akú hru máš najradšej? Far Cry 4 a GTA 5. Otázka číslo 2. Natočíš Euro Truck Simulator? Natočím a budem sa pokúšať, aby to čo najrýchlejšie vyšlo. Otázka číslo 3. Si buzerant? Nie, nie som buzerant. Ktorého youtubera podporuješ? Otázka číslo 4. Podporujem Goga a nejakých tých českých youtuberov. Otázka číslo 5. Narodil si sa ako chlap alebo žena? No, určite nie ako žena, takže ako chlap. Otázka číslo 6. Si panic? Nie, nie som panic. Ale som panic. Koniec a ďakujem za pozornosť. Barno na 304. Čaute.